Poďme si rozložiť naše raketové kachle z tmavej ocele. Rozložíme si všetky diely. Spodok, dvierka s regulátorom, predná časť. Toto je spodný diel prikladacej časti. Toto je kríž, to budeme potrebovať nakoniec. Toto je horná časť. Boky prikladacej časti. Toto je zadný diel tela, kachly a toto sú bočné diely. Do tohto zarezu ide spodný diel prikladacej časti, takže zložíme si najprv telo. Keď máme zložené tieto tri strany, založíme dno. Schválne to robím takto otočený na kameru, lepšie sa to robí spredu. Hej. Teraz si založíme vlastne prednú časť. A kachle sa nám držia. Kachle prenášame za tieto strany, ktoré majú logo. Keby sme to prenášali za tieto prednú a zadnú stranu, tak sa nám rozoberú. Čiže takto. Teraz ideme poskladať ohnište, vkladaciu časť, čiže najprv si založíme jednu stenu, druhú stenu, založíme si spodok, ako vravím, robím to takto zo zadu. Teraz si založíme dvierka a až nakoniec si založíme vlastne tu. Hej, dvierka sa nám pekne držia. Až teraz na konci si založíme toto. Tým pádom máme kachle ako také hotové. Ako som povedal, môžeme ich prenášať za tieto boky. Hej. Teraz si zložíme kríž. Najprv použijeme tento diel, ktorý má zárez takto z vrchu a zakladáme to do prednej a zadnej strany. To ide ľahučko, založíme ďalší diel a je to hotové. Ideme si niečo uvariť.